Ahojte tréneri, vítam vás pri ďalšom Pokémon kvíze. Tento bude zameraný na tému Metagross, k udalosti, ktorá prebehla, a to Metagross Raid Day. Klasicky nás čaká 15 otázok, každá so 4 možnými odpovediami, ale len jednou správnou. Na premyslenie máte aspoň 15 sekúnd, pri náročnejších prípadne 20 a viac sekúnd. Samozrejme si video môžete hocikedy pozastaviť. Na záver podľa počtu správnych odpovedí vám priradím odmenu ako medailu v podobe dnešného tematického Pokémona. Takže pripravte si mozgové pokébaly a poďme na to. Prvých 5 otázok je zameraných na Pokédex. Začneme otázkou číslo 1. Aký typ má Metagross? Za A Iron a Dark, za B čisto Iron, za C Psychic a Rock, alebo za D Iron a Psychic. Takže kovový temný, kovový, psychický kamenný alebo kovový psychický. Správnou odpoveďou bolo za D kovový psychický. A my sa posunieme na otázku číslo 2. Ako sa volá prvé evolučné štádium Metagrossa? Za A Metang, za B Beldum alebo za D Magnemite. Podľa ilustrácií si môžete všimnúť, že to bude určite za B Beldum. Zaujímavosť, Beldum sa vyvíja do Metanga a Metang potom do Metagrossa. No a zvyšní sú úplne mimo. Tretia otázka, v ktorých Pokémon hrách sa Metagross prvýkrát objavil? Za A Fire a Red, za B Gold a Silver, za C Ruby a Sapphire a za D Diamant a Perla, Diamond and Pearl. Správnou odpoveďou je za C Ruby a Sapphire, je to tretia generácia Region Hoenn. Štvrtá otázka, aké sú Pokémon čísla celej Metagross rodiny Pokémonov v národnom Pokédexe? Nebudem to asi čítať, lebo by som sa zbláznil, ale pozrite sa na tie odpovede, zamyslite sa a vyberte tú správnu. A správna odpoveď bola za A. Beldum začína s číslom 374, Metang má teda 375 a Metagross 376. Opäť vám mohla pomôcť predchádzajúca otázka, kde sme zistili, že sa nachádzame v tretej generácii. Šiesta otázka, aký druh, teda species, má priradený Pokémon Metagross? Za A magnetický, za B kovové koliesko, za C železné nohy alebo za D železné brnenie. No a animácia vám potvrdí, že je to práve odpoveď číslo C, Iron Leg Pokémon, takže Pokémon, ktorý má železné nohy. Ono, keď sa aj zamyslíte, tak úplne prvé štádium Beldum je jedna z tých nožičiek a postupne ako sa vyvíja, tak tie nožičky pribúdajú. Teraz prejdeme do druhej sady otázok 6 až 10, ktoré sú zamerané na Pokémon Go. Takže hráči, poďme na to. Otázka číslo 6. Aké maximálne sípy dosahuje Metagross rodinka na leveli 40 v Pokémon Go? Takže postupne Beldum, Metang, Metagross, bez toho, že by sme používali XL Candy. Opäť nebudem tie odpovede čítať, lebo je tam veľa čísiel, kľudne si to pozastavte, zamyslite sa a vyberte tú správnu odpoveď. No a Metagross rodinka na leveli 40 postupne dosahuje toto CP. Beldum 976, Metang 1721 a Metagross skočí na krásnych 3791. Správna odpoveď bola A. Teraz sa posunieme, aké je maximálne CP Metagrossa na leveli 50 v Pokémon Go. Takže čisto len Metagross a keď použijeme XL Candy. Takže vyberte správnu odpoveď. Správna odpoveď je za A, takže Metagross na leveli 50, kde máme zatiaľ maximum, dosahuje 4286 CP. K tomu pridám zaujímavosť, odpoveď číslo B 5552 je zase maximálne CP pre Metagrossa. Ak vás video baví, komentár a like mi urobia radosť. 8. otázka, ktorý stat má Metagross v Pokémon Go najväčší? Za A Attack, za B Defense alebo za C Stanimu? Odpoveď je práve za A, Metagross má najvyšší atak, aj keď obranu má tesne za ním. 9. otázka, ktoré Fast Move môže Metagross používať v Pokémon Go? Za A Bullet Punch a Bug Bite, za B Fury Cutter a Zen Headout, za C Iron Tail a Metal Sound, alebo za D Confusion a Stone Edge. No a podľa tabuľky si môžeme všimnúť, že práve môže používať Fury Cutter a Zen Headout a ešte sa môže naučiť Bullet Punch.
ktorý bol v odpovedi A, ale tam bol spojený s Bug-Bitom, ktorý Metagross nevie. Teda aspoň v hre Pokémon GO. 10. otázka. Ktoré Charge Move patria medzi možné útoky Metagrossa? Za A Bug Boost a X-Scissor, za B Flash Cannon a Psychic, za C Acid Spray a Slugger Bomb, alebo za D Dragon Meteor a Mist Ball. Opäť sa pozrieme na tabuľku, kde si môžeme všimnúť, že správny výber bol za B Flash Cannon a Psychic. Metagross sa potom prípadne môže naučiť ešte Earthquake a Meteor Mash, ktorý je Legacy Move. Pokračujeme otázkami 11 až 15, kde už sa zameriame trošku viac na Stealth type ako taký. Avšak ešte v 11. otázke sa spýtame, ktorý základný stát má Metagross v Pokédex dátach najväčší. Pozor, nie Pokémon GO, ale celkovo Pokédex dáta. HP, Speed, Attack alebo Špeciál Attack. Pozrieme si tabuľku celkových statov Metagrossa, ktoré sa potom upravujú pre Pokémon GO a opäť môžeme vidieť, že Metagross má najlepší klasický útok. 12. otázka. Ktorý typ nepatrí medzi super efektívne proti Metagrossovi, ktorý je Steel a Psychic? Takže Dark, Fire, Fairy alebo Ground. Temný, ohnivý, víly, zemný. Keď sa pozrieme na tabuľku slabín Metagrossa, víly typ v nej nenájdeme. Tým pádom odpoveď C nepatrí medzi efektívne typy. Pokračujeme 13. otázkou, ktorý z Pokémonov patrí medzi najmenej vhodných útočníkov proti Mega Metagrossovi v raidoch. Mega Absol, Darkrai, Mega Houndoom alebo Mega Abonesnow. Z daného výberu Mega Absol môže používať Snarl a Brutal Swing, čo sú obidva Dark typy, ktoré sú účinné proti Metagrossovi. Absol sa teda dá použiť. Darkrai na tom podobne, minimálne s tým Snorlom, ktorý je Dark type. Aj keď samozrejme není vo vrchných rebríčkoch útočníkov, Mega Houndoom sa polepšil, pretože má Snarl a Foul Play, čo sú obidva Dark útoky. Avšak Mega Abonesnow má prevažne rastlinné a ľadové útoky, ktoré nám moc nepomôžu. Z toho nám vyplýva, že z aktuálneho výberu je práve Mega Abonesnow ten najmenej efektívny útočník proti Mega Metagrossovi. Predposledná otázka, ktorý z týchto útokov nepatrí medzi psychické útoky. Je to Mirror Coat, Future Sight, Mist Ball alebo Max Darkness. Už názov útoku Max Darkness vám mohlo napovedať, že patrí medzi temné útoky. Ukážka z anime pôsobí fakt ako z hororu. A týmto sa presunieme na poslednú otázku, ktorý z týchto Mega Steel Pokémonov má najvyššie CP v Pokémon GO. Mega Aggron, Mega Scizor, Mega Manvile alebo Mega Lucario. Pozor, ide nám o najvyššie CP, teda CPčko. Keď sa pozrieme na ich maximálne CP, z daného výberu má najväčšie CP práve Mega Aggron 4705. Takže správna odpoveď bola A. A to bola posledná otázka. Prejdeme na vyhodnotenie a pozrieme sa, koľko správnych odpovedí ste nazbierali. Podľa vášho výberu pridadíme odmenu. Napíš potom do komentárov, ako sa ti darilo. Ak máte správne iba 1 až 2 odpovede, tak vám žiaľ ušiel. Ak máte správne 3 až 4, získavate Belduma s 1 hviezdičkou. Ak ste správne zodpovedali 5 až 6 otázok, získavate evolúciu Metanga s 2 hviezdičkami. Avšak ak máte správne 7 až 8 odpovedí, dostávate už konečne Metagrossa s 2 hviezdičkami. 9 až 10 správnych odpovedí máte Metagrossa s 3 hviezdičkami. Prejdeme na Mega evolúciu, ktorú dostane každý, kto zvládol 11 až 12 správnych odpovedí a zároveň má 3 hviezdičky. A nakoniec profíci, ktorí majú 13 až 15 správnych, získavajú Shiny Mega Metagrossa so 100% IV. Takže gratulujem. To je všetko, dúfam, že ste si kvíz na tému Metagross užili. Vaša spätná väzba v podobe komentára poteší, nezabudnite dať odber, like a uvidíme sa pri ďalšom Pokémon videu. Čau čau!